všechny vás zdravíme z našich pravidelných podcastů. Dobrý den. A podíváme se na dnešní témata, co si pro nás klienti připravili. Takže, samozrejme, zase je tu viac otázok, začneme s prvou. Hovoríte, že sezóna je na Costa Blanca celoročně. Čiže ako to máme chápať? Viděli jste někdy, jak se tady třeba pronajímají ty byty a jak udělají takové ty tabulky, jako jo, a že třeba jako od nejdražšího po ten nejlevnější, že jo. Oni to tak nějak většinou dělí na ty 3 fáze. Áno, lenže leto silné, tie 2 mesiace. Leto, zima je nejlevnější, ale příznivce si najde a potom vlastně jakoby takový ten střed, když se pronajímá běžně třeba Semana Santa. Jo, lidi semka jezdí hodně na Semana Santa. Takže jaro a podzim je vždycky v takové střední cenové relaci, co se týče pronájmu. Tak ako v rámci našich krajov, čo znamená Československa, toho vnútornej Európy alebo strednej, tak je tu sezóna celoročne. Lebo u nás je hnusno, sichravo, zamračenie, jednoducho tá atmosféra u nás je úplne iná, jak tu. Tu vlastne svieti pomaly celý rok to slnko, takže aj keď je 14, 15, 18 stupňov cez deň, ale svieti slnko, tak ten pocit je úplne iný. Tak áno, pre tých našincov tá sezóna je kvázi celoročne. Ale tá kúpacia, tá hlavná, že promenády kúpať a malými deťmi do vody, jasné, že je len 8 mesiacov. Tie 4 mesiace alebo 5 je to troška také, jasné, stále sme len v Európe, nie sme v Karibiku. Takže vlastne zase taký ten môj názor je ten, že máme vysokú sezónu, to je júl, august, prázdniny, červenec a srpen, potom máme tú ostatnú sezónu, to znamená, kedy sa dá kúpať, a kúpať sa dá buď od Veľkej noci, maximálne od mája, záleží teda od roka, aj od otužilcov, ale dá sa kúpať až do októbra, novembra, to je vlastne žien a listopad, a potom je tam zimná sezóna, ktorá je od toho novembra, od listopadu do toho marca, do toho března, a to sa aj dokonca väčšinou prenajmajú byty v rámci tých 3-4 mesiacov nastalo. Takže niekto si tam prenajíma, hlavne Nóri, Škandinávci na tie 4 mesiace a fungujú. Ale takže už aj našinci začínajú tie 4 mesiace preč, že chcú ísť presne od toho novembra do toho februára a marca tie 4 mesiace zdrhnúť sa baviť. Ale na Costa Blanche, či je to Benidorm, alebo Torrevieja, Guardamar, Campello, Alicante, celoročne sú ľudia. A ľudia tam nie sú, keď je sichravo, tak je tých ľudí pomenej, ale ako náhle vyjde slnko, tak do 2 hodín sú ľudia na pláži alebo na promenáde. A to nie len cudzinci, ale aj Španieli. Čo sa týka tej sezóny, keď svieti slnko a je fakt aj 15, 18, 20 stupňov, tak aj tie pláže, nehovorím, že sú plné, ale aj na tých plážach sú stále ľudia, že sa opalujú a užívajú si to slnko, to more. Takže ja hovorím, že sa kúpu, ale sú na tých plážach a promenádach. Takže je to, z tohoto našeho pohľadu je to celoročne. A v tomu len možno povedať toľko, že prídete sa pozrieť na 3 dní, na týždeň a zistíte aj to, ako to tu naozaj funguje, a možno, že si aj vyberiete lokalitu a potom si prídete niečo kúpiť. Ďalšia otázka. Čo hovoríte na mesto Alicante ako miesto, kde by som si mala kúpiť svoju nehnuteľnosť? Proč ne? Je to hlavne mesto, ktoré je hlavným mestom tejto provincie, takže tam je to dobré hlavne pre ľudí, čo majú radi mesto, ruch mesta a chcú žiť, možno aj tí, ktorí majú home office, alebo ľudia, ktorí žijú v centre Bratislavy, v centre Prahy a ten životný štýl im vyhovuje. Ale zasa tí, ktorí to Alicante nepoznajú, alebo nepoznajú vôbec Costa Blancu, tak treba ísť pozrieť aj na iné mesta, či Benidorm, Santa Pola, Torrevieja a porovnať to, lebo každé má svoje pro a proti. U toho Alicante musí být člověk obezřetný při výběru, protože jsou tam ulice, které jsou zóny, které jsou hodně špatné a nedoporučuje se tam pro turisty ani. Pre turistov alebo pre cudzincov. Nebo přesně tak. Vidí tam víceméně ti místní, ti pracující a
nie sú nebezpečné tie zóny, aby sme si to nemysleli, že tam je nejaká no. kriminalita. Nie je tam Ale nie tak kriminalita, atraktívny. ale je úplne niečo iné, ak by sme si mysleli, že na tom pobreží, na tej Costa Blanche, pri tom mori bude. Sú tam zóny, také tie klasické mestské, kde bývajú tí ľudia domáci, bývajú dlho. Je to iné. Sú iné. Aj tá infraštruktúra je španielská a neposkytuje ten turistický komfort, čo každý z tých Čechoslovákov čaká. Takže vlastne sú tam aj lokality také, ako je Petržalka alebo Jižní Miesto. Takže, ale toto vieme poradiť. Ale zase treba povedať, že v Alicante práve v tých odľahlejších miestach sú ešte cenovo zaujímavé byty, naozaj za veľmi dobré ceny, ktoré sa dajú dlhodobo prenajať. Takže ako investičný byt Alicante v tých odľahlejších miestach, kde tá výnosnosť môže byť kľudne 7, 8, 9% ročne. Ale hlavne malá investícia, tá prvotná investícia je veľmi nízka, takže keď človek si myslí, alebo má taký plán, že by chcel presťahoval, tak samozrejme tá investícia prvotná je veľmi nízka. Ale určite to nie je byt pri mori, ktorý by sa dal využívať turisticky. Na biznis, na krátkodobý prenájom. Alebo aj na pobyt ako vlastný, takže nie je to dovolenková destinácia. Také by bylo vhodné jakoby jenom podotknout, že každé město, každá radnice si dělá své vlastní poplatky, má stanovené jakoby v rámci, co se týče daní z nemovitosti neboli městská daň a poplatnice ještě se můžou jakoby velmi lišit závaznosti na tom městě. A je raz toľko to môže byť. I více. Benidorm a Torrevieja je nesrovnatelný, například co se týče jako za odpady. Ano, koľko? V Torrevieja je to nějakých 40 € ročně a Benidorm něco přes 200. Nevím to přesně teďka, ale je to nějakých 230 nebo tak. Ono to záleží od toho, aký to je veľký byt a tak ďalej. Ne. Nie, to je na číslo. Na číslo, na byt. Ale tak je to stále málo oproti nám. Keď si máme zobrať, koľko platíme my za smetné koše a popelnice v rámci, že sme 4 na jednej adrese, tak je to viac. Ne, tak tady jako zase se platí jenom na byt. No, ne na počet, není to v rámci počtu osob, který žijí v ten. A ešte poslednú vec, ktorú možno k tomu Alicante, tak Alicante je aj Playa San Juan a to je zase niečo, to je už úplne iný svet, úplne iný, je to vlastne také predmestie, ktoré je spojené aj s električkovou traťou a má krásnu 7 km pláž, ktorá teda pozostáva z Playa Mucha Vista a Playa San Juan, takže aj niekto, kto chce ísť do Alicante, môže bývať v meste Alicante, ale priamo na pláži. Takže treba si to naštudovať, prípadne zavolať a opýtať sa. A ďalšia otázka, taká z tých veľmi častých, dá sa ešte kúpiť do 100 000 € nehnuteľnosť? Jako určitě dá, záleží taky na místě, na lokalitě a na velikosti. Jo, ale v Torrevieja pod 100 000 se dá koupit ještě i jednou ložnici nebo studio. Takže studio, takže garzonka, alebo jednoizbový byt, alebo dvojizbový, jednospálňový sa dá do 100 000 nájsť. Prípadne ešte tam nižšie pod Torrevieja, ako už je Mar Menor, čo už je Orihuela Costa, a teda ešte nižšie, tak tam ešte sa dajú takisto kúpiť nehnuteľnosti do 100 000, aj prípadne dvojspálňové. Ale to už je skôr na bývanie non-stop, ako na turistiku. Všetky tie ceny majú svoju výhodu a nevýhodu, to je jasné. Pre niečo sú drahšie a pre niečo sú lacnejšie. Tak vlastne vždycky to je. Dajú sa stále nájsť do tých 100 000, ale zás budú ďalej od mora, budú troška menšie, vždycky tam bude pre niečo. Je to o kompromise už potom. Práve tá cena, keď je nižšia, tak tých kompromisov treba udělat víc. Tak. Dobře, takže vám dneska děkuju, to je bylo všechno a budeme se těšit zase příště. A otázky nám dajte. Dovidenia, majte sa.